Pozrite sa na tie prasiatka. Aké sú smiešné a trapné. Fuj, také škaredé ružové vypapané žirafky. Kričal rozhorčený dav zvierat na rozľahlej lúke. Uprostred posmechu stáli 3 prasiatka, ktorých dlhé krky sa krútili a ohýbali pod náporom urážok. Už mali dosť urážania, výsmechu. Dosť. Zakričalo prasiatko 1. Jeho hlas prerazil hlučný smiech. Už nemôžeme znášať tieto urážky. Musíme zistiť, kto nám spôsobil tú kliatbu dlhých krkov a ukončiť tento osud raz a navždy. Hneď tak uprostred chaosu a posmechu sa prasiatka 1, prasiatko 2 a prasiatko 4. Áno, tak sa presne volali. Ak sa pýtaš, kde je prasiatko 3, tak to som nemohla teraz použiť, pretože je v inom príbehu. A ak nechceš, aby ti to video s prasiatkom 3 uniklo, daj si odber. Ja som Eli, toto je Vuchta a hýbaj ho naspäť do rozprávky. Rozhodli sa vydať na dobrodružnú cestu. Ich cieľ? Temný les, kde podľa legend čakal zlý čarodejník vlk, ktorý mal byť príčinou ich úplne bizár osudu. A tak sa vydali hľadať tú pravdu, ktorá im mohla priniesť vyslobodenie z kliatby. Cestou cez les stretli ďalšie zvieratka postihnuté rovnakou katastrofou. Jazveca, ktorý vyzeral ako had s kožuchom, sovu, ktorej sa krk točil ako špirála a dokonca aj krtka, ktorý síce sotva videl, ale jeho dlhý krk mu umožňoval pozerať sa cez ploty, čo spôsobovalo v dedine veľký rozruch. Všetci sa pridali k prasiatkám a spolu šli hľadať vlka. Keď ho konečne našli, vlk akurát pozeral videa Skibidi Toilet. No, to tu asi trošku nepasuje. Keď ho konečne našli, vlk sa len uškrnul nad tými videami, ale nie. Uškrnul sa a povedal: Dobre. Zruším tu vašu krkokliatbu, ale musíte splniť 3 úlohy. Musíte spoknúť 3 latríny. Jednu zo slamy, jednu z dreva a jednu murovanú. Len vtedy sa zbavíte dlhých krkov. Prasiatka si pomysleli: ale veď to je ľahké, veď už vieme, ako to chodí. A tak sa pustili do práce. Prasiatko 1 sa zhlboka nadýchlo a slamená latrína sa rozpadla na cimpr-campr. Prasiatko 2 si odkašľal a z celej sily a drevená latrína letela dolu kopcom, ktorý tam ani nebol. Ale nevadí. A potom prišla tá posledná. Tá pevná, murovaná. Prasiatka fúkali, až sa fúkali, až prasiatku 4 normálne s prepáčením ušlo. Nie, že by tam predtým neboli latriny, že? Normálne na zem to pustilo. Kopytkom zahrnulo na zemi tú kôpku nešťastia a fúkalo ďalej. A nič. Latrina stála pevne ako škola. Za toho pána nie sa zrútiť. A je to v háji, zamrmlal krtko. Ale počkajte, ja mám plán. Zvieratka sa pustili do práce. Sova s dlhým krkom z výšky dávala pokyny, jazvec rozhrabával zem, aj keď ani ja netuším na čo. A krtko začal podhrabávať latrínu tak, že sa pomaly začala nakláňať. Prasiatka a ostatní začali fúkať, že im oči vybehli, ty kokos. A bá. Latrína sa zrútila ako domček z kariet. A v tej chvíli bum, prásk, puf, bang, puf. To na čo hovorím? Však tie zvuky pridám potom. Kliatba zmizla. Všetky zvieratka sa vrátili do normálu. Všetky, okrem vlka. Tomu naopak dlhý krk narastol. A teraz sa všetci aj jemu smiali. A tak si prasiatka veselo žili ďalej. Konečne bez posmechu a krtko si založil stavebnú firmu na podkopovanie základov suchých aj mokrých stavieb. A ak tie 3 ružové bravčiatka nesfúkli ďalšiu latrínu na seba, tak žijú šťastne dodnes. Zazvonil zvonec a rozprávky je koniec. Čau! A daj mi tie tvoje bravčiatka.